Čaute. Čaute. Čau, Juri. Čau. Nečakal som, že sa najbližšie budeme rozprávať zase v saune. Inak áno. Vidíš, prvá sauna teraz trošičku tiež, ale... Teraz je trošku tiež sauna, tak my sme vám priniesli trošku slovenčiny na Czech Stage, ešte aj s Mariánkou, aby ste si zopakovali, možno nie všetci... Nebudete rozumieť, tak sa hláste, normálne vysvetlíme. Hej. Áno. Tam je AI preklad, tak snáď to zvládnete. No, tak Dušky, ty si pirát, ja som nezamestnaný a nezamestnateľný, tak čo to teda robíme vlastne s tým bitcoinom, že čo už teraz nebudeme nič robiť? No špekulujeme s ním, akože však zistujeme, na čo sa všetko dá použiť a teda ten hodl, to je také ten prvý level, že kúpil som si, že čo ďalej teraz a ako ten bitcoin využívať, takže mňa baví sa pozerať na tie nejaké use casey toho bitcoinu a veľmi som aj inšpirovaný tebou, pretože napríklad pred mnohými rokmi, keď si vydal vexláka svojho, tak to bol pre mňa dosť game changer v myslení, čo sa všetko s bitcoinom dá robiť. A poznáte Juriho etického vexláka, kurz? Máte ho niekto? Okay, zopár, perfekt. Tí z vás, čo nie, tak normálne to vám je taká zaujímavá vec, že sa môžete stať normálne vexlákom, ale teda nie je to finančná rada, nikomu nehovorte o tom. Ale to bolo pre mňa veľmi také obohacujúce, že ako si viem vlastne, že sám sebe vytvoriť napríklad, že dolárový účet, ktorý je úročený a je to celé vlastne v bitcoin, čiže tú väčšinu mám stále na trezore. Ešte to bol že strašný mindfuck, že vlastne ja dokážem bitcoin a jeho volatilitu odstrihnúť a ešte viem za to mať dostať zaplatené, hej? Takže ty si ten špecialista na tieto vexlačiny, tak možno vysvetli, že ako to funguje a ja dám potom taký praktický pohľad na to, že jak to využívam. Tak funguje to tak, že keď vám to vysvetlím, tak sa vám budú krútiť oči a pritom je to vlastne veľmi jednoduché. To, čo som tam hovoril v tom kurze, je, že keď máte bitcoin a zároveň ho shortnete na future, tak to, že mám bitcoin, znamená, že keď narastie bitcoin ako token, tak mám viacej peňazí. To je logické. Každý, kto si kúpi bitcoin, tak vie, že keď bitcoin ide dole, tak je chudobnejší a keď ide hore, tak je bohatší. A ten short robí presný opak, čiže keď mám zároveň bitcoin aj ten short, tak keď bitcoin ide hore, tak môj bitcoin, teda moje bohatstvo ide hore, ale na tom shorte presne rovnaké množstvo prerobím, takže mám doláre. Takže je to vlastne takýto jednoduchý obchod, no ale kde je tam ten úrok? Tak úrok je veľmi jednoducho preto, že bitcoin shortujú len psychopati alebo ľudia, ktorým za to niekto platí. Tak to platenie sa teda vo future sa to volá funding rate, ale je to vlastne forma úroku. Takže takto sa to dá používať. Takže my to celkom, ja to tiež osobne využívam, pretože na niektoré svoje potreby potrebujem mať niektoré veci aj fixnuté na dolár, aj keď minimum a práve dostávať za to zaplatené, že teda držíš bitcoin u seba, nemusíš ho nikam dávať v nejakom veľkom množstve, trošku na nejaký funding, tak toto je taká zaujímavá vec, netradičná, ktorú mnoho ľudí nepozná, že dá sa ten bitcoin na toto využiť a rôzne tie futures kontrakty. Ale teda plus ma strašne baví akože používať bitcoin naozaj na platby cez Lightning. A videli ste niekto u nás v Naro a Taň, máme také, že bubble making machine, takého Froggyho, možno ste niekto na Twitteri videli? Ak nie, tak si pozrite. Proste za mňa extrémne fascinujúca technológia, celý LN bits, celý vlastne ten stack tých rôznych extensions a rozšírení. A je tam taká, ktorá sa volá, že LN switch. A čo vy vlastne viete urobiť, že viete cez Lightning aktivovať, normálne cez Wi-Fi, v podstate akékoľvek relátko, ktoré zapne, vypne elektriku. Čiže my sme normálne urobili statickú QR-kodovú adresu, kde decká pošlú normálne, že 10 satoshi a behom sekundy sa aktivuje taká žabička, ktorá produkuje bubliny, taký bublifúk elektronický a začne to proste fúkať bubliny. A to je taký mindfuck, že normálne u nás bola, že kandidátka na prezidentku Hondurasu s celou jej rodinou, normálne prišli pozrieť, že čo to kurník šopa robíme na tom Roatáne. A prišla tam a tak, že na čo ten Bitcoin vlastne je a tak. Ja, že poďte, zoberiem vás túto, tak som tam normálne naskenoval kódik, zrazu tá žabka začala robiť bubliny a jej úplne odstrelilo dekel. Že normálne to ste museli vidieť o tej pani, čo má asi 50-60 rokov.
že to je geniálne, že normálne, že vlastne zrazu ten Bitcoin ako nejaký aktivačný nástroj, ktorým vieš niečo zapnúť, tie peniaze sú tam a tá mašina sa zapne len, ak tie peniaze prídu na druhú časť toho kanála lightningového a to bol normálne v jej očiach bol úplne, že what just happened? A toto bolo za mňa že geniálne, že vlastne Bitcoin sa dá využiť na aktivovanie klímy, čo by sme tu mohli mať napríklad, alebo že čokoľvek elektronického, svetla. A boli sme v Salvadore na party, na Satoshi Nakamoto, neviem, či poznáte, je to úplne geniálna vec. Knut Svanholm hrá na gitare, Samson Moe na mikrofóne, na base hrajú. Proste, že bitcoinery hrajú hudbu, že topka. A mali tam normálne, že mašinu na DIM a normálne to cez Lightning akože platil. Čiže normálne naskenuješ kód, klikneš, transakcia prebehne, do sekundy tam ide normálne, že DIM, hej. A furt to ľudia tam púšťali, takže to bolo zadimené jak svinia. Ale že je to super, že normálne, že takto sa dá využiť Bitcoin ešte, že to je geniálne. Niektorí, neviem, ktorý to bol náčelník starovekého Ríma, povedal, že pecunia non olet, že peniaze nesmrdia, keď začal vyberať vstupné na verejné záchody, tak to by bolo podľa mňa evil, že nemáš lightningovú peňaženku, no, tak si nainštaluj, že pridá ti to takú potrebu. Ja tu mám jednu tému, ktorá súvisí s tou hudbou, ktorá je za mňa veľmi geniálna, a to je technológia Podcasting 2.0. Existuje celé hnutie decentralizovanej hudby, kde kapely a hudobníci publikujú svoje albumy. Je to v štandarde XML-ka, RSS-ka, takom istom, ako sú podcasty. Čiže jeden album je v zásade jeden podcast. A môžeš urobiť to, že posielaš saty, keď to počúvaš cez Podcasting 2.0 appku, ako napríklad Fountain, jednotlivým hudobníkom. Hej, že keď zrazu by prišiel z hľadiska niekto, že idem si s vami zaspievať, tak zrazu môžeš vlastne čas peňazí redirectnúť jemu. A existujú hitparády, jedna sa volá Homegrown Hits, ktorá je iba o decentralizovanej hudbe. A tam vlastne v každej časti toho podcastu, čiže je to normálne top 40 hitparáda. A ako to počúvaš, tak streamuješ sa ty teda tým uvádzačom, ktorí prezentujú, ale v momente, keď začne hrať nejaká kapela, tak tie saty idú im. A čiže vieš si to dať aj po minúte, vieš to dokonca robiť aj pri live streamoch, čiže niektoré takéto práve bitcoinové konferencie, keď majú taký, že jam, tak dokonca aj live stream, hej, čiže to ide naozaj peer-to-peer, to ani nejde cez toho podcastera, to je priamo lightning platba tomu umelcovi. Takže toto mi príde veľmi cool, máme proste úplne vesmírnu technológiu. A pre podcasterov je to super, lebo zrazu môžu hrať v podcaste hudbu a nemusia sa dohadovať so žiadnou osou, sozou, vydavateľstvom, proste so žiadnymi výpalníkmi, ale normálne len v RSS feede povedia, že no dobre, tak teraz hrám niekoho hudbu, tak posielajte sa ty tam. To je cool. Ja viem, že máme obaja myslím nastavené tento Podcasting 2.0 na svoje kanály a už sa tam pozriem a minulé ma tak prekvapilo, že akože dosť veľa sa to tam prišlo. A dokonca ľudia vám tam vedia aj poslať nejakú boost alebo aj správu, dokonca nejaký komentár, áno. Čo bežne platformy neposkytujú a vy presne viete, v ktorom čase to prišlo, takže za mňa tiež akože geniálna vec na takýto akože tvorbu kontentu a hlavne podporu, že máš ten priamy feedback, hej, že či to robíš dobre alebo to nerobíš dobre. Mm-hmm. Takže že naozaj aj cez Nostr, že veľa ľudí takto na tom obsahu, že zarába reálne dosť veľa satoshi, pretože pridáva veľa hodnoty a máš tam ten priamy feedback, že teda mám tie saty, nemám tie saty, produkujem dobrý obsah alebo nie a nemusíš krmiť ten algoritmus, tak to sa mi akože mega páči, že si priamo odmenený. Aj mne, ja si to tiež čítam radšej ako iné sociálne médiá, ten zoznam tých boostov, mám taký dashboardík a tam to všetko vidím, že komu sa čo páčilo alebo nepáčilo. Oni keď ti vlastne posielajú saty, tak vlastne im sa všetko páči, lebo keby ti chceli vynadať, tak ti nechcú asi zaplatiť peniaze. Ešte pravda. Alebo potom robím iba dobré veci, to je druhá možnosť. Takže každopádne je to pre podcastera veľmi pozitívne, aj keď teda nie je to úplne ešte náhrada príjmu, aspoň pre mňa určite nie. Ty si hovoril o úročenom dolárovom účte a je to vlastne spôsob, ako bojovať proti tej volatilite. Môj obľúbený spôsob, ako bojovať
proti volatilite je presne opačný a to je, že keď náhodou potrebujem nejaké fiat shitcoiny, tak si ich požičiam oproti bitcoinu. A to asi ste tu počuli, určite tu bolo x prednášok o Firefishi a neviem čo, Debify, bitcoinom zaručených pôžičkách. Takže to je vlastne spôsob, ako nemusíte riešiť tú volatilitu. A takže nebudem o tom až tak veľmi hovoriť, možno si nás kľudne odchyťte, ak ste to náhodou nezachytili. Ale mne sa páčilo, a ja to už roky hovorím, to, čo teraz som bol na omši, ako sa povie po česky omša? Mše? Mše, možno. Neviem. Kde bol teda hlavný kňaz Michael Saylor pred chvíľou na stage. A konečne niekto povedal to, čo stále ja hovorím, že tú volatilitu si treba užiť a treba na nej jazdiť a treba to vnímať. A je to niečo, čo nám síce môže trochu ovládať život, hej, že napríklad ja mám také, že keď Bitcoin padne, tak mám potrebu sa viac venovať marketingu, lebo že lacné saty a teraz akože panika, som chudobný zrazu a proste potrebujem, aby som predával to, čo som vytvoril. A keď je Bitcoin trochu vyššie, tak som taký vyčilovaný, nič sa mi nechce, tak niečo začnem programovať, alebo vyrábať, alebo písať. Takže mne sa veľmi páči vlastne, že vnímať tú cenu ako signál a trošku sa tým ako nechať viesť ako taká vlna na surfovanie, že potom trošku surfujem. Čiže áno, musím priznať, že ma teda Bitcoin v tomto ovláda. Aj keď musím povedať, že v poslednej dobe sa moc na tú cenu nepozerám, ale toto som si všimol, že sa mi tak prirodzene deje. Nevymyslel som si to. Vieš, ja to mám tak, že je veľmi zaujímavý switch, keď jednak míňaš Bitcoin, ale na druhej strane ti aj priteká, že ho naozaj prijímaš, či už za služby, produkty alebo obsah. Je tu niekto, kto fakt, že má mzdu v Bitcoine, ak sa nebojíte povedať? OK, jeden. Alebo kto predáva služby, produkty za Bitcoin, že máte naozaj bitcoinový príjem. Až tak nie. Fakt poďte do toho, lebo to vám extrémne zmení normálne, že myslenie. Že toto bol pre mňa obrovský shift, keď jednak akože míňal som Bitcoin, ale potom presne som mal takéto, že ak je Bitcoin hore, tak som bol ochotnejší ho míňať, ak je dole, tak akože menej. Ale zrazu vlastne na opačnej strane to máš presne naopak, že keď máš povedzme mzdu fixovanú na doláre a cena klesne, tak zase akože dostaneš viac satoshi, hej? Presne. Takže je to úplne iný feeling žitia na tom bitcoinovom štandarde, keď máš akoby obojstranný, že ten prietok, že funguješ ako taký prietokový, ohrievaš na tej saty, lebo zrazu ťa akože nevadí ti až tak tá volatilita a jazdíš si na tom a samozrejme dlhodobo ti to veľmi vyhovuje, ale že úplne sa tak odstrihne taký ten stres z toho, že mám Bitcoin, teraz nechcem ho minúť, alebo teraz ho chcem viac minúť. Takže toto bol pre mňa taký veľmi zaujímavý shift, že snažiť sa dosiahnuť ten príjem v Bitcoine, ktorý ti veľmi výrazne zmení potom nazeranie na celú tú volatilitu. Presne, keď ty žiješ blízko pri pláži, tak to je presne ten pocit, že vojdeš do pláže, jej, vlnky, to je super a pekne sa na tom hojdáš a je to fajn. A ďalšia výhoda príjmu v Bitcoine je, že podľa mňa robíš s oveľa viac cool ľuďmi. Ako nie je to vždy, však bitcoinery sú tiež všelijakí, ale moja skúsenosť je, že ak ti je niekto ochotný platiť bitcoine, tak to nie je nejaký debilný eurofond alebo proste nejaká megakorporácia, ale akože niekto, kto je ochotný, či už len preto, aby akože, že si tie bitcoiny kúpi len preto, aby ti mohol zaplatiť, ale už to je akože filter, že má aspoň trochu otvorenú hlavu. A takže ak chcete robiť s viac cool ľuďmi v živote a interagovať ekonomicky, tak toto je podľa mňa tiež veľmi dobrý hack. Čiže to si mi pripomenul story z Roatánu, že prišiel tam raz jedného dňa taký pánko a on takže vyzeral taký bezdomovec, naozaj, že starúčky pán, obrovská šedivá brada, obrovské také vlasy, naozaj, že preba, čo tento pán robí. A tak sme sa dali do reči, že vlastne čo sa s ním stalo. A on, že počúva, že normálne, že v Amerike dlhé roky robil finančného poradcu, ale naozaj pre také, že hedžové fondy, že akože vysoký level robil, že s veľa peniazmi. A potom postupne, že v 2013 objavil Bitcoin, čiže celkom akože skoro. A ak sa do toho celého ponoril, on povedal, že on už nechce príjmať že žiaden fiat. Tak on normálne povedal tým svojim klientom, že buď mi budete platiť v Bitcoine, alebo sa rozlúčime. Že úplne išiel takto hardcore.
A že 80% klientov, že sorry, že to vôbec. A to bol že 2016 rok, keď im to povedal. Oni ešte niektorí, že what? A on povedal, že akože najlepšie rozhodnutie v živote. A pritom, že v živote by sa neho nepovedal, ale dokonca mi až spomínal, dokonca nechcel ísť do detailov, že vraj ho to zachránilo mu to život a že inak by skončil na ulici. A ja, že preboha, že povedzte mi viac, a on, že ne, že to jedného dňa, takže až takáto nejaká storka, že ak mu Bitcoin zachránil život. A povedal, že najlepší filter, aký kedy mohol urobiť, 80% ľudí mu odišlo, ale že tí, čo zostali, že to boli tí core, čo úplne verili, alebo rozumeli mu. A tých, čo prijal potom ďalších postupne, že to boli proste, že core bitcoinery. Takže presne vravel, že akože najlepšiu komunitku si takto vytvoril veľmi takýmto silným rozhodnutím okolo seba. Tak je to väčšinou v biznise tak, že tam platí Paretovo pravidlo a 80% príjmu máš 20% zákazníkov a možno nejakých zase 20% zákazníkov, iných je 80% problémov, takže takéto filtrovanie zákazníkov ja mám veľmi rád, že podľa mňa netreba robiť úplne s každým a pre každého. A ako tie filtre sú arbitrárne, ako dobrý filter je, že napríklad ja nechcem robiť s psychopatmi, ale je dosť ťažké spoznať psychopata, ale toto je také objektívne kritérium, že buď ti teda platí, alebo neplatí v Bitcoine. Takže ak nejako treba robiť to filtrovanie, tak toto je tiež fajn. Máš nejakého bitcoinového psychopata? Bohužiaľ poznám nejakých bitcoinových psychopatov. Myslím si, že Bitcoin je pre každého, aj pre psychopatov, takže... To je pravda, ak naozaj to má byť otvorená technológia, a tak... zase tí psychopati sú tiež len ľudia, takže by sme ich nemali hejtovať. Proste to sa tiež stane, no. Je to osobnostná porucha. Moja sestra je psychologička, neuropsychologička, inak môžete ju stretnúť. To zatiaľ som to nezistil za tých... To by bolo drsné, keby si to na stage povedal. Nie, ale ja sa s ňou vždy bavím o takýchto témach, lebo ona robí výskum a prevažne sa venuje neuropsychológii, Alzheimer, demencia, ale vždy prináša nejaké, tým, že aj klinická psychologička, tak má takých veľmi zaujímavých pacientov k nej chodia. A inak môžete ju stretnúť tuto u nás na stánku, taká malá blondská, tam pri merči beha, takže môžete s ňou pokecať. A to vždy máme takéto debaty, lebo vlastne tým, že psychopatia je normálne porucha osobnosti, tak vlastne s tým sa nedá nič robiť. Že to isté tak aj narcizmus, tak bude si myslieť, že taký narcis, že to je iba taká črta, ale narcis nevie, že je narcis, alebo nikto neprizná. Hej? Že to sú naozaj veľmi také silné veci. Práve teraz som čítal tweet, thread na Twitteri, že väčšina narcisov vedia, že sú narcisi. To neviem, neviem, či to štúdie potvrdzujú, možno áno, možno nie, ale o tom to je akože fakt, že super zaujímavé debatky o týchto poruchách. Z tohto ma napadá ďalší hack, že ono s psychopatmi je problém iba v hierarchii, lebo oni vedia akože celkom dosť sa vyštverať hore po hierarchii. Stačí sa pozrieť do parlamentu a do vlády hlavne a je tam akože ten podiel sa dosť zmení a Bitcoin nám vlastne prináša viac peer-to-peer interakcií. Že, ako som vravel, že je oveľa menšia pravdepodobnosť, že s Bitcoinom interaguješ s korporáciou, ak to nie je teda strategy alebo blockchain legal. Áno, áno. Takže vlastne to zapojenie sa do tej bitcoinovej ekonomiky nás podľa mňa viac privádza do toho peer-to-peer, hej, že aj tu proste ľudia robia všelijaké cool veci a som videl taký ten automat na med a takéto veci. A to sú proste jednotlivci, ktorí to nejakým spôsobom pochopia. Máš proste škôlku materskú, kde môžeš platiť v bitcoine a proste vieš, že to nie je nejaká štátna inštitúcia alebo takáto veľká hierarchická organizácia. Takže zatiaľ to funguje, že aspoň ja to teda tak vnímam, že mám viac peer-to-peer interakcií, odkedy som v tej bitcoinovej ekonomike a spoznávam tých ľudí na tých 21 meetupoch, každý niečo cool robí a potom proste to chceš robiť s nimi, hej, že môj dealer japonského čaju napríklad je... To ste mali ochutnávku? Áno, bol si? Wow. Hej. Odporúčam riše.eu, japonský čaj, Bitcoin Lightning enabled. Áno. A teda akože fakt dobrý čaj, ak máte radi japonský čaj. Ty sa dotkol jednej témy, k tej hierarchii, to je plne tiež veľmi zaujímavá vec, že Bitcoin odomýka alebo spoznávaš viac tých gamma jedincov. A to je taká, že od teba to mám tak viac, že ty si s týmto prišiel, že máme teda alfa, beta a potom nejaká gamma. Tak akože za mňa je
toto tiež obrovská výhoda Bitcoinu, že znova filtruje ľudí, ktorí sa nepotrebujú šplhať po tých hierarchiách. Povedz možno o tomto, že čo ten gamma vlastne je a ako vyhľadávať týchto ľudí možno. Tak napríklad medzi primátmi vidíme veľmi často takú tú štruktúru spoločenskú, kde fičí dominancia a submisia, máš dominantných jedincov, nie vždy je to jeden, ale máš proste zo pár dominantných jedincov, aj samcov, aj samice a ostatní sa musia podriadiť a vlastne fungujú, majú nejaké privilégia, napríklad, že sa môžu primárne rozmnožovať, lebo s beta jedincami sa samice rozmnožovať nechcú napríklad a podobne. A je niekoľko veľmi zaujímavých výskumov. Jeden bol, kto to robil? Robert Sapolsky, ktorý pozoroval takúto skupinu nejakých opíc. Boli to baboons, neviem, ako sa to... Bonobo, nie? Nie. Myslím, že nie. A stalo sa jedného dňa to, on ich proste roky pozoroval, že všetci alfa samci zomreli, lebo sa otrávili nejakým pokazeným mesom. Proste zomreli jedného dňa. A celá tá svorka sa prepla do módu, že už nechceme alfa samcov, že normálne zrušili tú hierarchiu a on, ako ich sledoval, tak on im meral proste, robil im krvný obraz a tak ďalej. Všetkým totálne klesol kortizol, všetci boli vyčilovaní a boli všetci objektívne oveľa zdravší. Takže tých jedincov teda voláme gamma, ak teda tí dominantní sú alfa, tí submisívni sú beta, tak gamma sú takí, ktorí si nehľadajú to miesto v tej hierarchii, ale hľadajú, ako z nej vystúpiť von. A práve medzi bitcoinermi je ich celkom dosť, aj keď podľa mňa stále nie je väčšina, akože podľa mňa to tiež bude nejakých do 10% bitcoinerov, ale spoznáte ich okamžite. Ja mám o tom celú kapitolu v knižke, že ako spoznať takéhoto človeka. A tá interakcia s ním je veľmi fajn, ale niekedy je to aj ťažké, hej? Že teraz akože chceš sa dohodnúť s gamou, že kam sa ide na obed a proste to vôbec nie je tak, že povie, že v pohode hoci kam, ale proste nejako to tam treba vyhendlovať. Ale je to veľmi zaujímavé vlastne fungovať s týmito ľuďmi, pretože oni vedia, v čom sú dobrí, majú nejakú svoju unikátnu schopnosť a je to veľmi príjemné, pretože tým, že predávajú tú svoju unikátnu schopnosť a nespoliehajú sa na nejakú hierarchickú organizáciu za nimi, tak sú to väčšinou top ľudia v tej jednej veci, ktorú dobre robia. Takže keď máte aj nejakú organizáciu a robíte, ja neviem, s 10 rôznymi ľuďmi v takomto peer-to-peer vzťahu a všetci sú gami, tak to proste úplne fičí úplne inak. Také flat organizácie potom. Hej, toto je akože tiež podľa mňa taká dobrá črta Bitcoin Ninju, že akoby nešplhať sa po tých hierarchiách a obkovať sa ľuďmi, ktorí sú nejak podobne naladení v tomto. Takže toto je mi tiež veľmi sympatické. Nie je to pre každého, ale odporúčam vyskúšať. Tak dobre, Juri, čo by ešte mal Bitcoin Ninja mať? Akú vlastnosť z hľadiska používania Bitcoinu? Mne sa veľmi páči, ja som si to napísal, ale tuto teda na omši hlavný teda kazateľ povedal veľmi peknú vec, že podnikatelia vlastne sa musia zamýšľať, že či to, čo robia, má vyšší očakávaný výnos ako to, čo by očakávali od Bitcoinu. On teda, pán Saylor, má nejaké svoje číselko, že ako bude Bitcoin rásť. Vaše môže byť úplne iné, kľudne aj o rád nižšie. To akože, tuším, hovoril, že minimálne 21% ročne očakáva. Ale mne to prišlo ako veľmi zaujímavé kritérium, že do čoho venovať svoju energiu, svoj čas a hlavne svoje peniaze. Že mám podnikateľský plán, idem proste vyrábať niečo super, nejaký super zdravý drink napríklad, zrátam si, koľko na to potrebujem peňazí a proste nejako rizikom ohodnotené si poviem, že
OK, tak asi to bude biznis, ktorý ako bude mať návratnosť kapitálu 10% ročne. A ak verím, že Bitcoin teda pôjde hore 20% ročne, tak vlastne robím iracionálnu vec. Musím si samozrejme naceniť to, že akú radosť budem mať z toho, že niečo aj budem robiť a že vyprodukujem ten produkt. To sa ako tiež nejakým spôsobom do tej rovnice dostáva. Ale možno vlastne je zaujímavejšie sa na to pozrieť tak, že čo keby som robil niečo, čo nepotrebuje tú prvotnú finančnú investíciu, budem do toho venovať radšej čas a kúpim si namiesto toho Bitcoin. A ono je to také ako trochu divné, lebo samozrejme nikto z nás nevie, že ako bude Bitcoin rásť, ale máme nejaké očakávania. A keď si to nezvedomíme, keď sa ako nepozrieme hlboko do toho, že ako vlastne vyzerá ten náš biznis plán a ako vyzerá ten náš pohľad na svet, tak možno vlastne robíme to, že vlastne vyrobíme niečo, čo sa volá zombie firma. To je firma, ktorá vlastne ani nezarobí na tlačenie toho fiatu. Takáto firma, čo napríklad podľa mňa 10% ročný výnos, ešte keď si zarátame, že je tam aj riziko, je zombie firma. A potom sa musíme pozrieť na to, že čo taká firma vlastne robí so zdrojmi spoločnosti. Hej, lebo to si treba proste naliať čistého vína a uvedomiť si, že my vlastne ničíme bohatstvo. Hej, že my ako na papieri máme síce nejaký zisk, ale keď nezarobí na infláciu, tak my vlastne, že keby sme ten náš super nápoj alebo ten náš super biznis plán vôbec nerobili, tak je spoločnosť bohatšia. My vlastne ničíme bohatstvo. To je frustrujúce, keď si tak uvedomíš. Je to frustrujúce. Aké produkty zostanú, aké zaniknú, vieš? Že to je potom otázka, že keď to meriaš bitcoinom a bitcoinovým meritkom, tak potom extrémne množstvo služieb by skončilo alebo firiem. Ja si teda myslím, že 90% firiem je úplný bullshit. Takže myslím si, že teda väčšina firiem, že v zombie stave je úplne, že väčšina firiem, keď do toho zarátaš ešte dane, čo je tiež ničenie bohatstva, tak akože vlastne jediná záchrana, teda okrem pár šialencov, ktorí používajú Bitcoin, oproti tomuto je technologický pokrok, ktorý ide tak brutálne, že ani vlastne tá inflácia nestíha. Hej? Že keď tu máme AI a všetky tie cool sharing economy appky a všetko sa vlastne zlacňuje, zefektívňuje, tak je veľa vecí, ktoré vlastne porazia tú infláciu a sú proste tak brutálne efektívne, že je to naozaj najlepšie využitie tých zdrojov tej spoločnosti. Ale toto je otázka o peniazoch. Hej? Ja som hovoril, že ty vlastne môžeš urobiť rozhodnutie, že OK, tak ja si kúpim ten Bitcoin, pokúsim sa ten projekt urobiť tak, aby ma to stálo skôr čas ako peniaze napríklad, alebo si tie peniaze oproti tomu Bitcoinu požičiam. Takže shortujem fiat, takže som na správnej strane inflácie, ale nebudem si proste búchať hlavu, že som premeškal príležitosť, že sa splní predpoveď veľkého kazateľa a že prídem o príležitosť vlastne takto fungovať a skôr teda shortnem ten fiat a tam musím teda zarobiť infláciu plus úroky, ale aspoň teda nejakým spôsobom mám tú mieru. Čiže keď nič iné, tak len si to zvedomiť, len sa zamyslieť nad tým, že čo vlastne chcem robiť a či budem vlastne prínos pred svet, alebo si mám radšej proste čítať knižku, alebo proste muklovať v korporácii a dokupovať, ako hovoril kazateľ. Pravdy, čo si musíš tak zodpovedať pre seba tým pádom. No, je to aj trochu drsné, ale proste vidím ľudí, ktorí sa úplne zničia do totálneho burnoutu, robia 12 hodín denne a proste po 10 rokoch vybudovali vlastne zápornú hodnotu pre spoločnosť. To je bizarno. Tak niekedy je možno lepšie nerobiť nič.
Že podľa mňa už iba keby to dáš do meritka ceny zlata, že už tam vieš vidieť veľa vecí, lebo niekto akože argumentoval, že OK, ale Bitcoin je v takej nejakej rastovej fáze od vzniku, že je to extrém. Ale podľa mňa už veľa firiem by zaniklo, len keby denominuješ v zlate ich tržby, náklady a všetko okolo. Ja som to presne takto robil inak pred Bitcoinom. Okay. Ja som si robil celé svoje finančné plánovanie v gramoch zlata. Lebo tak, vieš, keď si chceš plánovať, mladý človek teraz si chce plánovať život, že koľko chcem zarábať, no tak čo ja viem, koľko, vieš, ako ešte som to robil pomaly v slovenských korunách a proste to nemá šancu predpovedať. Je tam taká proste 1-2 percentuálne body ročne chyba v odhade inflácie, to úplne ako zničia. A keď máš nejaký finančný cieľ, aj čo sa týka sporenia alebo niečoho, tak proste sa to nedá robiť inak. Toto je podľa mňa fajn, že pozrieť sa vlastne na Bitcoin ako na tú účtovnú jednotku a na to nejaké meradlo. A môže to byť aj zlato. Mimochodom, aj v zlate všetko ostatné je masakrálne zlé. Tam Saylor mal teda grafy a akože nič ani ako S&P 500. Čo keď prepočítavaš na zlato, že zlato máš ako meritko, hej? Mal som takú prezentáciu, dokonca som to rátal, že aj akcie s dividendami, real estate je úplne nič. Okrem toho, že ľudstvo teda vymiera a klesá populácia a všetci si myslia, že bude stále väčší a väčší dopyt po nehnuteľnostiach, tak toto je teda drsné. Kamarát tiež robil teraz, predával dom a rátal, že keď ho kupoval, koľko stál v zlate, teraz keď ho predáva a že prerába na ňom teraz. Vlastne je to nejakých 6-7 rokov, myslím, ten rozdiel? Bol ročný 56% jump zlata, takže... Áno, teraz je to ako diametrálne odlišné, ale že reálne to zhodnotenie tam bolo, myslím, že normálne minus x% tam. Áno. Pri tom zlate by som sa pozeral na 10 rokov plus, hej, že ja som napríklad pozeral, že ceny akcií versus zlata za 100 rokov a tak, hej, a nič úplne, že celé zle. Odporúčam si to pozrieť. No ale napríklad mne sa veľmi páči jeden projekt, že teda pozrieť sa na to pozitívne, že keď teda máme ten Bitcoin, tak mne sa napríklad páčilo to, že si môžeš vlastne vytvoriť nejakú sebestačnosť, pomôcť planéte a tak ďalej. Tak ja som dosť rátal, že požičať si oproti Bitcoinu fiat a postaviť si čo najviac solárnych panelov na strechu, ak máte strechu, to vám urobí to, že si zafixujete vlastne dopredu cenu energie na dlhšie obdobie a je to nejaká forma yieldu. To, čo ušetrím na energii, je vlastne nejaká forma výnosu. A ak to vychádza tak, že je to teda lepšie ako tie úroky, ktoré za to zaplatím, tak je to vlastne celkom fajn. Čiže tým nehovorím, že ako sedieť na zadku a hodlovať a nič nerobiť, že dá sa na to pozrieť aj takto, že OK, toto mi dáva zmysel, chcem proste mať lepšiu energiu, chcem byť nezávislejší, chcem mať baterky, hej, keď začne vypadávať elektrina, tak som relatívne v pohode. Prechádzame na elektromobilitu, čo teda neviem, či je až tak úplne dobré, ale dajme tomu, že budeme mať elektroauta, tak zrazu môžem tankovať z niečoho, čoho cenu som si zafixoval na 12 rokov, alebo koľko dopredu, 15. Takže dá sa na to vlastne takto pozerať, že OK, tak Bitcoin je benchmark, ale vlastne druhý benchmark je to, že vyšortujem ten fiat. Toto je, čo sa nám začína diať posledné týždne, mesiace, že klienti sa nám ozývajú na mining, ktorí chcú vyslovene, že kolateralizovať Bitcoin a potom tú časť použiť na ťažbu. Vlastne ten Bitcoin, ktorý zarábaš, vieš používať na zvyšovanie toho kolaterálu, aby sa ti ten vankúš neprepadol niekde. Takže toto je teraz celkom tiež zaujímavá, jak sa rozširujú všetky tieto možnosti, jak je Firefish a tak ďalej. A sme schopní akože sprostredkovať za nejaké 3-4%, tak to zrazu začne byť veľmi zaujímavé, presne, že nemusím ho predávať ten Bitcoin, ale viem ho kolateralizovať voči nemu spojičať a generovať nejaký cash flow. Takže určite, že solárne panely alebo miner, že zaujímavá forma, ako o ten Bitcoin neprísť a niečo s ním porobiť. Presne, že stále sa vezieš na tej cene. Hej. Jasné. No, ďalšia vec, ktorá
je fajn. Ja dosť pracujem s pojmom, že čo je to vlastne sloboda. A tu sme sa bavili, väčšina ľudí si pod pojmom sloboda predstavuje, že mu nikto nekeca do života a že proste si môže robiť to, čo chce. A moja obľúbenejšia forma slobody je pozitívna verzia slobody, to znamená, že keď už sa môžem rozhodovať, čo robím, a to príklad bol práve tento s tým Bitcoinom, že sa zamýšľam nad tým, že čo má vôbec cenu robiť a čo by som mal robiť. Tak pozitívna forma slobody je, že keď už máš ten priestor, tak ho niečím vyplníš. A to dokáže veľmi málo ľudí si vymyslieť, že tak ja zrazu idem robiť toto. Hej, už len ten nápad, že idem si kúpiť solárne panely, to ťa proste musí napadnúť a potom to musíš spraviť. Hej, keď máš iba slobodu a kvasíš na gauči a pozeráš Netflix, tak to je iná forma slobody. Ale ďalšia forma slobody, ďalšia definícia slobody je opcionalita. A podľa mňa Bitcoin brutálne zvyšuje opcionalitu v takomto chaotickom svete. A jedna z vecí, ktorú robíš aj ty, je, že využívaš to, čo tento svet ponúka a sťahuješ sa a prechádzaš sa medzi krajinami. A vlastne so všetkým iným, čo si môžeš kúpiť, je dosť ťažké sa presťahovať. Hej, že keď máš majetok v banke, vo Fiate, v zlatých minciach a tak ďalej, tak akože rozhodnúť sa, že ja neviem, je vojna a chcem ísť preč, je extrémne ťažké, ak nemáš Bitcoin. Že Bitcoin je ako naozaj jediná super likvidná vec, ktorou môžeš zdrhnúť. Takže... Nám sa teraz akurát stalo, čo tu je Ariana z Roatánu, potomkyňa pirátov inak, originálna. Tak teraz, ak je v Európe nejaké 3 týždne, tak normálne zablokovali, 3-krát jej zablokovali už honduraská banka účet a normálne len vďaka Bitcoinu tu prežila, že proste vyvexlila, hej, že normálne sa nevedela dostať vôbec k peniazom, karty, zablokovali jej všetko. Takže že tá opcionalita, že proste máš to so sebou a teraz máš zrazu nejaký tú lifeline po ruke, tak toto je ako za mňa že geniálne. Že ja používam primárne Xapo Bank na banking a už to, že si to viem topapnúť v Bitcoine a spendovať, že už to je perfektné a tým pádom držím akoby ten svoj account denominovaný v Bitcoine, ale v momente minutia sa to zamení. Ale kedykoľvek si to viem doplniť, hej, nemusím čakať, či je polnoc, víkend a tak ďalej. Presne tak. Že už ten feeling, že máš to kedykoľvek k dispozícii, že to je akože extrémna aj sloboda, aj taký mentálny komfort. No a podľa mňa jediná vec, ktorá je cennejšia ako Bitcoin, ktorú tu máme, je čas a náš čas vypršal. Takže ďakujem. Juri, ďakujem ti za dobrý pokec. Čaute. Ďakujeme. Secure your BTC Prague 2026 ticket at the lowest possible price now.